Aj tento rok stovky Žarnovičanov, ale aj Cespolných sa prišli zabaviť a spoločne rozlúčiť so starým rokom do mestského športového areálu. Oficiálny Silvester v Žarnovici začínal 22:30, no v areáli okrem kapely a organizátorov sa potulovalo presne 8 ľudí. No tesne pred polnocou to už vyzeralo inak. Každý rok sem chodíme s partiou a zabávame sa. Ja som niečo strávila s mojimi kamarátmi, s priateľmi a na Silvestra sme prišli sem do mesta. Koľkýkrát ste tu? Od môjho narodenia mám 23 rokov, čiže 23 krát. No za každým, zakiaľ som tu ako čistokrvná Žarnovičianka, za každým som tu bola. Sme radi, že sme mohli sa zúčastniť takéto akcie, je to super a všetkým prajem všetko dobre do nového roka a nech sú zdraví a šťastní. Tesne pred polnocou primátor poprial prítomným úspešný nový rok, nasledovalo odpočítavanie, hymna, prípitok a 15-minútový ohňostroj. Na počúvanie a zábavu aj tento rok prítomným hrala miestna kapela Arkon. Mesto opätovne tento rok zabezpečilo Silvester ako každoročne, skupina Arkon, punč, ohňostroj, tento rok takisto v hodnote 1000 eur a zabava je bohatá, takže vlastne ľudia sa bavia. A ľudia sa bavili skoro do pol druhej rána. Je potešujúce, že už druhý rok Silvester v Žarnovici aj podľa organizátorov, ale aj podľa mestskej polície prebehol bez väčších incidentov. Žiadne delobuchy pod nohami, žiadne rozbité fľaše a ani v meste sa nenašli zatiaľ žiadne poškodené veci či mobiliár. Je fajn, že ľudia sa prišli ozaj len kultúrne zabaviť a zatancovať. Aj tento rok mesto zabezpečilo čaj a punč, ktorý tento raz osobne ľuďom roznášal primátor. No a keď sme práve načali prvé dni nového roka, do tejto prvej reportáže patrí aj tradičné blahoželanie práve od radných tohto mesta. A ja by som chcela touto cestou poblahoželať všetkým Žarnovičanom do tohto nového roku hlavne veľa zdravia, pokoja, rodinnej pohody a osobné úspechy a pracovné úspechy. Takže milí Žarnovičania, chcem vám všetkým zaželať všetko dobré do nového roku, hlavne dobré zdravie, veľa šťastia, spokojnosti a také rodinnej pohody, aby tej radosti zo života bolo viacej ako takých trápivých situácií, ktoré život sem tam prináša. Takže ešte raz všetko dobré, veľa šťastia, lásky, pohody v rodinách, nie len vo vašich, ale aj vašich najbližších a najmilších.